Toto všetci nahrávate. Bude to zaujímavé? Ale sa budeš to mať moje ruky, ty. Čo je na tom zaujímavé? Či tam stojí toto? Ja tam označím. Čo je na tom zaujímavé, ako? No, že je to Windows v Macu? To je to zaujímavé. To je vôbec, ale nie je vôbec.